Naložená váha je brutálna. V hale panuje koncentrácia, ticho a súťažiaci, ktorí bojujú o zvládnutie úlohy, si vážia všetci prítomní. Prečo to robia? To pochopia len tí, ktorí dennodenne sa potia v posilňovni a dvíhajú čoraz ťažšiu váhu. Súťaž Pevná vôľa bola zorganizovaná už po druhýkrát a zakladateľom je Erik Čoukáš. Súťažiaci prichádzali z 3 štátov. Zo Slovenska, z Maďarska a z Rumunska. 20 súťažiacich súperilo v rôznych disciplínach a boli rozdelení do 2 váhových kategórií. Podľa Erika Čoukáša malý pokrok sa dá spozorovať na každej úrovni. Zdá sa mi, že sme trošku pokročili, či už v počte, v organizovaní, alebo váhe, ktorú súťažiaci zdvíhali. V tomto roku vznikli lepšie výsledky. Prichádzali k nám súťažiaci z 3 štátov. Myslím si, že súťaž sa pomaly rozvíja. V Lani sme tu stretli mladého chalana zo susednej obce. Volá sa Ákoš Labat, ale teraz ho tu nevidím. Bol odhodlaný súťažiť ďalej. Vieme o ňom niečo? Ako sa vyvíja jeho kariéra? Ákoš Labat súťaží v kategórie juniorov na štátnej úrovni. Ak sa dobre pamätám, 2-krát získal zlato v drepe aj v mŕtvom ťahu. Dvíha váhu okolo 270 kg. Chýbajú mi aj svodinskí kulturisti. Čo je s nimi? Svodinčania v tomto roku skôr pomáhali, ako súťažili. Pozvánku síce dostali, ale neprijali. Myslím si, že organizačné úlohy boli na úkor súťaže. Nestretli sme Ákoša Labata, ale tu bol Tomáš Silinský, ktorý tohto roku už vyhral viac majstrovstiev na Slovensku a získal aj titul majstra Európy. Vo váhovej kategórii do 100 kg sa vo Svodine umiestnil na 2. mieste. Je to dobre zorganizovaná súťaž, za ktorú vďačíme Erikovi Čoukášovi. Dúfajme, že o rok sa znovu stretneme, ale ešte viac zosilnení. V tomto roku sme už absolvovali viacero súťaží. Boli to slovenské aj európske majstrovstvá. V ťahu na lavičke a po sumarizácii som získal 1. miesto a na majstrovstvách Európy som sa umiestnil na 2. mieste. Po sumarizovaní vyšlo, že po 5 úlohách, po 5 opakovaniach z 20 súťažiacich 12 skončili výsledkom na 2000 kg a 6 na 3000 kg. V kategórii do 100 kg sa na 1. mieste umiestnil Peter Komáromi Gergő z Rumunska, na 2. mieste Tomáš Silinský z Dolných Salíb a na 3. Milan Daniš z Nitry. V kategórii nad 100 kg prvenstvo získal Péter Géresi z Maďarska, ktorému sa podarilo spoločne zvihnúť až 3650 kg a prvenstvo získal aj v kategórii ťah na lavičke a drep a zanechal za sebou Lukáša Eliašovského z Dolných Salíb a Máťáš Jožef Naď z Maďarska. Táto súťaž by nezvykla bez sponzorov, ktorým boli Zoltán Šmíd, chladenie a klimatizácia, Obec Svodín, Zoltán Ruman, rustikálny a drevený nábytok, Gábor Vík, drevorez. Erik Čoukáš zdôraznil, že stupne víťazov vyhotovili vo firme Rubina SRO a k tomu potrebný materiál dodal Gabriel Vík. Erik Čoukáš to po súťaži daroval obci.